Nepostavíme kameru do cesty rolby? To určitě ne. Gajdo show, zákrok na Paločka. Rozvášnil divákov prvýkrát. Poďme sa na to pozrieť, priznám sa, nevidel som úplne presne v tom dianí hry. František Gajdoš si načasoval tento hit. Matúš Paločko je však... Matej Paločko je však poriadne otrasený. A to je už pre popradský tým podstatne horšia správa. Medzi tým, čo sa Paločko ťažko dvíha z ľadu, tak rozhodcovia majú čo robiť, aby od seba odtrhli hráčov, najmä Mlynarovič je v tom veľmi aktívny, čo je možno prekvapenie vzhľadom aj na jeho úlohu v týme, aj povedzme na fyzické dispozície. Videli sme ho tam aj v kontakte s Bodákom, aj s viacerými nitrianskými hráčmi. Samozrejme prvoradým terčom bol František Gajdoš. Načasovanie toho hitu bolo výborné zo strany Gajdoša. Naozaj dopadlo to veľmi nešťastne pre popradského útočníka, ale nebol tam ani kontakt s hlavou, skôr myslím, že tam bude niečo s kľúčnou kosťou asi, alebo s ramenom. Po odchode alebo po dlhodobom zranení Davida Skokana sa hľadal taký dlhodobý parťák k Svitanovi. Našli ho Mlynarovičovi. V tej chvíli sa hľadal ten doplnok, ten tretí hráč k tejto dvojičke. Našli ho v Paločkovi. No uvidíme, na ako dlho ho v tejto chvíli Poprad stráca. Či to bude len pre... tento zápas, prípadne či sa do neho ešte vráti, aj keď ten odchod nevyzeral úplne nádejne, alebo to bude strata dlhodobejšia. Vladimír Baluška v komunikácii s obidvoma kapitánmi. Porada rozhodcov, Gajdoš sa už pohybuje v okolí trestnej lavice. Otázna výška jeho trestu. Tak to necháme na rozhodcoch. 61 sekúnd sa hralo toto, tento kvalifikačný duel o play-off. Videli sme vedľa Antonína Staviaňu aj Ivana Švárneho. Tiež už dlhodobejšia strata Nitry na hráčskom poste. Určite veľmi dôležitá, ale zároveň si myslím, že celkom slušná posila toho realizačného týmu. Tak pozná to mužstvo úplne detailne, keďže s ním každý dennodenne v podstate žil v tej šatni a má určite veľmi dobré poznatky o mužstve, ktoré sprostredkuje priamo hlavnému trénerovi, pánovi trénerovi Staviaňovi, čiže naozaj veľmi dobrý krok, keďže je zranený aj mimo hry, tak využili jeho služby na striedačke. Plus, čo to odohraté má? Pozrieme sa teraz. Či ten primárny bod kontaktu bola hlava, lebo Gajdoš Paločko hral puk, dotkol sa ho, tam myslím, že o žiadnom takomto verdikte by sa rozhodovať nemalo. No, problémom tam bude asi to, že Fero Gajdoš sa sústredil len na hráča a absolútne nie je v záujmu o hranie puku, tá hokejka alebo vo vzduchu, v dvoch rukách a
a nešiel do toho puku. Verdikt už je na svete, akurát my ho ešte nepoznáme. Napadnutie 5 minút, nie do konca.